Dámy a páni, prichádzajú moderátori dnešného večera. Marcel Forgáč a Milan Junior Zimníková. Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer všetkým odvážnym, ktorí ste si zapli túto reláciu, pretože odvahu treba mať. Si predstav, že od smiechu ti pukne srdce. No, no ja neviem, to samozrejme sľúbiť nemôžeme, ale ak hovoríš o tej odvahe, tak to bola celkom trefná poznámka, pretože práve dnešný dátum, 14. No. apríl, nie je veľmi šťastný deň, dalo by sa povedať. Dúfame, že máte pri sebe minimálne mačku, kominára, mníšku, alebo čokoľvek, ak ste poverčili podkovú, štvorlistok. Fúj, skáčeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 mníšok, 12 krát podskočiť treba. Pretože 14. dnes, pred 100 rokmi, vyše 100 rokmi, potopil sa Titanic. Napríklad, áno. Škoda ten Titanic. Keby sa bola pokazila Aurora, dnes sme mohli žiť úplne inde. Mohlo to celé vyzerať úplne, ale naozaj úplne inak. Naši mladí diváci sa smejú, ale nevedia prečo. Naozaj dnešný deň je taký, že mali by sme ho v pohode a bez nejakých väčších stresov hlavne prežiť. Ak dokážeme dnes z toho vyextrahovať nejaké dobré príbehy, dobrú šťavu a naozaj dobrú náladu, tak budeme veľmi radi. Čo na druhej strane by nemalo byť až také zložité, pretože hostia sú opäť fantastickí. Fantastickí hostia, pripravení. Spýtame sa, že či sú poverčiví, ako ten pacient, ktorý ležal na tom stole a lekár hovorí, že ste poverčiví. A on, že nie, prečo? Od zajtra stávate iba ľavou nohou. Môžeme sa pýtať a vyšetriť, či sú poverčiví. No ja, s amputovanými nohami je strašne veľa dobrých vtipov. Inak neviem, či toto je práve téma, ktorou by sme sa chceli zaoberať. Ja som poverčivý, takže nie. Vy, ktorých sme urazili, tak si vypíte aj do druhej nohy. Dobre, nejdeme mi radšej privítať hosti. Ježiš, vlastne áno. A nehovoriac o tom, že dnes tu máme hneď na úvod fantastického hostia. Vždy sme radi, pokiaľ prichádzajú veľkí umelci z Českej republiky a v tomto prípade to bude dáma, herečka, úžasná dáma, s ktorou sa teda tešíme aj na blížiaci sa rozhovor. Aj výtvarnička k tomu veľmi, veľmi uznávaná. Je to bývalá manželka Jana Krausa. V súčasnosti je tá situácia ale úplne iná. Napriek tomu je to dáma, ktorá je v pohode, šarmantná, vtipná, veľmi sa na ňu tešíme. Páni a dámy, Jana Krausová. Dobrý večer, vítajte. Dobrý večer, vítajte. Tešíme sa, že ste prišli medzi nás. Ja taky. Kto vás prehovoril, aby ste prišli k nám dvom, ktorí si robia vtipy zo všetkých a všetkého? No, tak ja som se koukala na Aničku Šiškovou. Aha. Áno. Co byla přede mnou, dokonce mi teda na to taky lákala. Aha. Ale pak takže som nemohla, takže som tady dneska. Aničke Šiškovej môžeme poďakovať, že vám dala také prvé echo, že je to tu v poriadku, áno? Ja som si vás sledovala medzi tým. Tak to ste vy! Tak začneme asi tým, že ja by som sa chcel teda ospravedlniť. Na úvod, už takto preventívne. Preventívne, lebo na úvod vždy ponúkame našim hosťom tzv. Egosprchu alebo anketu, kde ideme do ulic a pýtame sa na nich, hej? Čo je samozrejme zložitejšie o trošku pre umelcov z Česka. Len tak trošku počiarkujeme vec, že ak neviem, vymyslím si, to je pravidlo našich respondentov. Ospravedlňujeme sa už teraz. Dobre, ako zniela teda otázka, s ktorou sme vyšli do ulic? Kto to je vlastne Jana Krausová? No, poďme sa na to pozrieť. Povedz mi teda Jana Krausová, čím sa živí? Také dve otázky, ja som to povedal. Pokud sa opýtajú, sa on volá. Opýtajte sa jeho. Obmataj na toto hlavu. Ne, na vás, nekúkajte. To je dcera, není? Dcera koho? Mondračkovej. Ona Krausová? No. Koľko má ona rokov? Teraz myslím Krausovú, nie Vondračkovú. Vondračko má stále 20. 24, 25? Sa tak vyznáte v showbiznise, povedzte mi, kto je Jana Krausová a čím sa živí? Jan Kraus má tú reláciu. A není to jeho bývalá žena, Jana Krausová? A vymenili si to s tým si to vymenili ženy. Ten má Ivanu Krausku a ten tu má dvojičky. A čtvrtého syna našov odkal si po rokoch. Má dvojičky Jan Krausová, potom má jedno z Ivanu. A čtvrté sa mu volá ako našlo, štvrtý syn, že? Je to, áno. Že? Ale ja sa pýtam na Krausovú. Krausne. Bude to jeho bývalá žena Krausová a má
ko deta nije. Ona vizera. Imenili. Však pekná, nevím prečo u nej, ako nešpatný nosatý, nevím prečo takú peknú ženu nehal. Viete, kto je to Jana Krausová a čím sa živí? Česká? No, veľvyslankyňa na Slovensku. Teraz ju chcú odvolať. Ona je veľvyslankyňa odkiaľ, teda keď je na Slovensku? Z Česka. Krausová, manželka bývalého. Viete, kto je to Jana Krausová a čím sa živí? Jana Krausová je herečka bývalého Krausa žena, či má oného, druhého, som ju Chytilovú, a živí sa herectvom aj písaním a všetkým. A dokonca ja som s ňou filmovala v Rožníku film, keď natáčali blízke, ne blízke Dialavy, ale Pavlinka. Tam čo robili? Ja som tam jedla makové koláče, bola som svetkom na svadbe, keď som brala, Dušana Jambricha si brala. Že vy ste komparzistka. Pravda, že som. Občas, keď ma zavolajú. Viete, kto je to Jana Krausová a čím sa živí? Jana Krausová? Poznám prezidenta bývalého Krausa, tak jeho bývalá manželka. Kraus bol kde prezident? V Česku. V Českej republike. Čo teraz robí Kraus? Asi na dôchodku. Kto sa volá menom? Jan Kraus. Myslím, že hej. Má nejakú Krausovú show? Áno, to je vlastne aj moderátor show Jana Krausa. Pozerávam. Teraz rozmýšľam, že on bol aj prezidentom? Ten nie. Václav Kraus bol prezidentom. Kraus, určite. Áno. Na 100%, áno. Jana Krausová je ako spojená s tým prezidentom, je? To neviem, bude ho manželka? Nepoznám. Čo robí, čím je slávna? Neviem, vyšíva? Môžeme si to zhrnúť. Hostkou v štúdiu je dcera Heleny Vondráčkovej. Moment, áno. Ešte by sme mali ukázať takto, že vyšíva krížikový vzor. Áno, prvá dáma v podstate. Brala si, Jamricha si brala, pani jedla makovníke, bola svetkňou na svadbe. Medzi tým sa tam zaplietol medzirodená Kodet. Áno. A Jan Kraus stihol byť prezidentom. Alebo možno bude, len my o tom ešte nevieme. Áno. Áno, lebo dnes je veľmi, veľmi tajomný deň, kedy sa dejú veci, a teda aj historicky to sme spomínali. Tak, no a ako ľuďom sa stávajú hrozné veci takto v dôchodkovom veku. No, nepřála bych mu to. No, ani my samozrejme. Ale to, že ste tu vy medzi nami, z toho sa naozaj úprimne tešíme. Posaďte sa, nech sa páči. Vítajte. No pre pani Krausovú sme vybrali parťáka, ktorého dobre pozná. Je to slovenský herec, ktorý ale naozaj dá sa povedať, že svoj druhý domicil má v Čechách. Je tam ako doma. Dokonca, ak tam pracuje, často používa češtinu. Je to taký dvojjazyčný človek a veľká televízna aj filmová hviezda. A musím povedať, že sa na neho veľmi tešíme a žmurkneme, že ešte u nás nebol. Pani a dámy, prichádza Maroš Kramár. Dobrý večer. Ahojte, chlapci. Maroš, vítaj, ahoj. Pozrite sa. Stále šmrcovný, stále má švih a to by nám mohlo rozprávať príbehy z povstania. Dokonca ti poviem, že ja som asi 8 krát v povstani zomrel. Vážne? Počkaj, čo ťa najštýlovejšie zabil? No, všelijako, aj s delom ma trafili, aj zozadu, aj spredu. Ja som dokonca chcel žiadať o 255-ku. Ja neviem, či chlapci, čo viete, čo to je. My vieme, to bola, ale vysvetlíme našim mladším divákom. To bola taká legitimácia pre účastníkov povstania a partizánov. Áno. Dostávali takú legitimáciu a za to mali rôzne výhody. Treba a dokonca aj finančne nejaký príspevok mesačne, mám pocit. My si aj príspevok mali, ale napríklad, keď si chceli kúpiť žiguliacha alebo nejakú ladu, tak s preukazom zamávali a išli dopredu. Nemuseli čakať, lebo na auto sa čakalo kedysi. Takže aj byt, telefón, myslím, všetko. Že mali výhody veľké, tak ja som chcel, lebo ja som mal aj fotodokumentáciu, že som zomrel v povstaní. A niekoľkokrát. Niekoľkokrát. Ako Chuck Norris, niekoľkokrát. Ale keď tebe tak seknú tie baranice. Áno, baranice som nosieval. Ja dokonca mám aj takú slávnu historku, ale to nebolo vlastne povstanie, to bola prvá svetová vojna, myslím. Tak, ale bol to boj?
Áno, a to sme bojovali na Tureckom vrchu, lebo tam sa všetky vojny naše točili. Áno. A tam som robil delostrelca a tam práve to delo, z ktorého som strieľal, nevystrelilo dopredu, ale dozadu a ostrelilo mi ruku. No, aha. A polámalo mi celú ruku a ja som hral ale ruského delostrelca a odviezli ma do Malaciek, to bolo v nedeľu, na pohotovosť a tam bol nejaký asi gynekolog vtedy, mal pohotovosť. Lukáš? Lebo ten sa na mňa pozrel. Ten sa na mňa pozrel. Ja v tej ruskej uniforme, veľmi sa mu nechcelo pracovať v nedeľu, tak pozrel a hovoril, u vás nie vrač? A ja hovorím, ja nie som tu dočasne ako vojak ruský, ja som tu nastalo slovenský herec. On si myslel, že som ruský vojak. Vieš, že doviezli raneného. No a potom mi dal takú sádru, že odtiaľ potiaľ, z toho som pochopil, že asi je očný alebo gynekolog. A mu hovorí, že polámaný mám aj tento prst, mi tak vysel, hovorí, a fixuje sa to, čo je zlomené, nie? A on hovorí, asi máte pravdu, dáme to ešte raz. No, a odtedy teda mám ako pes na oko, lebo to sa mi nedá zohnúť. Vážne? A ja to, myslel, že to bol gynekolog. Dobre, sa ti klope. Usudzujem. Áno, to je pravda. A to, že to bol možno gynekolog, aby pomohol. Že tá hybnosť prstov ostala v fungu. Hybnosť ostala, ale tento mi často puchne. Môžeme ísť ďalej. Môžeme. Zostaneme v nemocnici, pretože... Nemocnici, áno. Áno, pýtali sme sa, podľa ktorého známeho herca je pomenovaná nemocnica v Bratislave na Kramáro. Aha, to je dobrá otázka. Ale... Ja ti chcem povedať ešte, že ja som, keď bola tá, jak sa to vracalo, keď vracali majetky... Áno, reštitúcia. Reštitúcia, tak ja som vtedy mal chuť, že napíšem všetkým obyvateľom na Kramáro, že mi vrátili Kramáre. Ale že nemám nič proti tomu, že kľudne, pokojne tam môžu ďalej bývať. Uh-huh. Stačí, keď mi každý, ako za každého člena rodiny, pošlu 100 korún ročne. Vieš, aký by som bol dneska boháč? A som si istý, že takých 90% obyvateľstva Kramárov by nerozmýšľal, posielal, že a jaký dobrý je. Desiati by možno vrtali do toho. Poslali by, aby ale mali pokoj. Slovenský národ nám čo povedia, to urobíme, poslúchame a nepriečíme sa. Takže nenávideli, ale radšej ale nenávideli vo Ferrari, ako milovaní na bicykli, to je jasné. Presne. Všetci teraz nenávidíme tie zmeny, aj tak poslúchame. No. Tak poďme. Ideme na anketu. Povedz mi, podľa ktorého známeho slovenského herca pomenovali nemocnicu Kramáre? Pečo, podľa známeho herca... Kramár, ne? Ten herec Kramár. To on spravil pre slovenské zdravotníctvo. Čo, hrať za doktora, ne? Áno, čo ho zahrať, ten ordinátor už je zahrade, ne? Áno. Za to má nemocnicu. Áno, a prečo by nemohol mať? Ja môžem mať dneska onej reumu. Čo tu stojí mi dve hodiny. Podľa ktorého slovenského známeho herca pomenovali nemocnicu Kramáre? Asi podľa Kramára, nie? Keď je na Kramároch. A čo on spravil pre slovenské zdravotníctvo? Že má nemocnicu. To nemá, to ja neviem. To nemôže byť. Čak si chycel si onu bohatú, má svekra bohaté. A už mu dva synová hrajú, zarábajú, takže on je už dobrý. Má Tamaru, Timura. Áno. Len sa mi nelúbi, že ide do Čech a tam žika, keď som na Slovenka, keď pojedem aj do oného. Ja som sa na Maďaroch narodila, nevím ani cek, pretože ja som Slovačka. On tam to po česky rozpráva. Sa to nelúbi ľudom, no? Ale keď cvakajú, budeš vyprávať aj po mongolsky, nie? Keď mi zaplatíte, skúsim. Viete, podľa ktorého známeho slovenského herca pomenovali nemocnicu Kramáre? Tak áno, tak podľa toho herca. A jak sa volá Jozef, lebo Jan Kramár, lebo... Jak sa volá, čo, nespomenú si na toho meno. Ale my, že hrajú ten Kramár, čo v seriáloch. A prečo podľa neho pomenovali nemocnicu? Čo také spravil? A tak asi bol prachatý a dal korunky, aby tam pristaviali lepší izbičky do pacientu. A tak potom asi podľa neho to tak pomenovali, asi ja myslím, ne? Dobre, je pán Kramár akože slovenský herec, ale nie som si celkom istá, či to bolo podľa herca. Počkajte, on nehral doktora nikdy? To neznamená, že keď niekto hrá doktora, že musí byť po ňom automaticky pomenovaná nemocnica. Dobre, tak nemocnica na Kramároch je podľa ktorého slovenského herca pomenovaná? Podľa pána Kramára.
On spravil preto slovenské zdravotníctvo. Ale myslím si, že nie je to podľa herca. Neviem. Na Kramároch je to nemocnica Alexandra Derrera, až si myslím, dobre. Vy sa vyznáte? To bol aký herec ten Derrer? To nebol herec. Som sa vymotala, presne. Je to nemocnica Alexandra Derrera. Volá sa to len slangovo na Kramároch. Viete, podľa ktorého známeho slovenského herca pomenovali nemocnicu Kramáre? Kramáre. Na Kramároch vím, tam som byl, že som robil v Bratislave v Náhrade, ale... Ježišmaria. Snáď chudíka ne. Vážne? Ako by to bolo podľa chudíka? Podľa chudíka. Prečo podľa chudíka? Lebo je to zaslúžený... Ja bych to povedal, je to super herec, ktorý mám najradšej, ktorého herca. A prečo sa tam nemocnica nevolá, že Chudíková, ale Kramáre? Tomu tak hovorí. To je slangové, to je slang. Mali sa volá ako tá nemocnica oficiálne? Kramárová nemocnica Ladislava Chudíka. Na okraji mesta ešte. Áno, áno, v podstate nemocnica doktora Sovu. Dalo by sa to aj takto povedať. Pani, ktorá odpovedala správne, vynašla sa, bola tak potom z toho... Zmagorená, nebudeme sa povedať, áno. Tak nie je to Alexandra, ale Ladislava Derrera, ale pochopili sme to. Myslím si, že to bola len akože momentálne, ale pálilo je to tak, že ja som s otvorenými ústami pozeral na ňu, že... Však chvála Bohu, a som tak ako trčala ešte, treba si povedať, áno, toto svojho odpovedel. Tak národu vnúkli tú myšlienku a všetci si budú myslieť, že to je moja nemocnica. Mároš, je to tak? Dá. Ale na druhej strane tam bolo, čo možno aj pani Krausová nám bude vedieť odpovedať na to, že počuli sme takéto to splynutie pre tých divákov herca a postavy. Áno, tak si jasný vec si ordinoval v tej ordinácii v Ružovej záhrade, to znamená si raz lekár, tak je to jasné. Zažili ste vy takéto splynutie s postavou, že ľudia nejakým spôsobom vás klasifikovali nie ako herečku Janu Krausovú, ale ako postavu? No já jsem, no mě nechtěli prodat ani housku v krámě, protože jsem opustila Palizu v takovém seriálu Velké sedlo a ty cikáni u nás na Letný, ty na mě pokřikovali a ty mě teda jako úplně mi nadávali do různých takových přízvisek a dokonce, když jsem jela tramvají, tak pak jsem hrála ředitelku v jednom seriálu teda, takovou negativní postavu v ulici. No a když jsem jela tramvají a tam matka říkala, že neděj, nestůj vedle té bestie. Tak já to mám lepší, lebo já jsem hrál gynekologa, tak za mnou chodí a s otázkem, že už jsem ji nepozrela. No on nosí i ty bílý kalhoty proto. No. Tam víš, že prehliadku, či by se mě urobila. Tam už to máš také nacvičené, nie, že vyzlečte se. Je čas uvažovat nad tím, že taká malá skladacia kozička, či by... Ale jsou ľudia, ktorí naozaj tak veria, tej televízii, ale keď som bol ešte na vojne, na vojenčine teda, tak tam bol jeden taký jednoduchší chlapec a hovorí, však my sa poznáme. A hovorí, jak sa poznáme? Však chodíš k nám, však ty si u nás, každý večer. Nie, však ty vidíš nás, nie? On si fakt myslel, že keď my hráme v tej televízii, že som v rodine, ale že dokonca aj ja vidím cez tú televíziu do ich domu, do ich bytu. On mal pocit, že sme kamaráti. No to jo, to oni sú tak stotožnejšie. My sme mali kamaráta na dvore, ktorého sme dokázali presvedčiť, že jeden náš spolužiak má takú telku, že tam má kľúče, on to otvorí a môže si čokoľvek požičať, ale musí to vrátiť. Ale to sme mali 10 rokov. To už bol starší. Ale viacerí herecký kolegovia toto spomínajú aj tvoji a vaši, že to na nás je to splínutie s postavami niekedy veľmi nepríjemné, zvlášť pokiaľ hráte negatívnu. Že se zeptá, že příbuzenství, říká, vy mi připomínáte moji babičku, prostě, jo. Já vás znám, já vás hrozně dobře znám. Oni si třeba myslí, že seš příbuznej a že prostě seš nějaký vzdálenej. Největší trapa, úplně největší trapa je, to keď tě někdo stretne, že je ahoj, ahoj. A já velakrát nevím, tak se tvárím, že ahoj, ahoj a snažím se nějako zjistit, že kdo to je. A on po 5 minutách povedal, ježiš, já jsem si vás vzpomíl, však my se nepoznáme. Já vyzerám jak úplný debil.
na to hovoria, že stretnem toho Kramára a aj povedal, že viem, kto som. I všetko, nám je jasné, že tam už my tomu rozumieme veľmi dobre. Máš arzenál univerzálnych otázok, že tak ako inak? To som zažil na pošte raz, keď som chcel, som stál v šore na pošte a keď som prišiel k okienku a dosť veľká šora, tam ľudí bola, tak tá pani zobrala ten listok a pozerá na mňa. Ja vás poznám. Tu sa usmiela, ako však prečo nie? On. A niečo vypísala, že ale odkiaľ vás poznám? Ja mám tak, čo ja viem. Nie, ale vážne, ja vás poznám, my sme sa už videli. Ja hovorím, tak je to možné. Ja, no tak vážne, kde sme sa videli? To šora už roznevaných ľudí vzadu. Aby som nezdržal, tak ja neviem, tak možno z televízie. Áno, vy ste nám bol opravovať televízor minulý týždeň. Ďakujem, idem k tabuli. Dobre, lebo na rade je prvá otázka, aby sme teda naplnili regule nášho programu. Úvod do problematiky. Hermelín je sír. Výborne, nejdeme sa fotiť. Hermelín je sír. Z čoho je teda hermelínový plášť? Pýtali sme sa u osmých. La, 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 la. Ja to no, viem. A teraz vaša úloha je celkom jasná. Koľký z u osmých to budú vedieť? Z čoho sa teda vyrába hermelínový plášť? U osmi a typnite si. Pani Jana, začínate vy z osmých. Koľký by to mohli z osmých vedieť? Ja nemusí hosť, hovor. Ja bych řekla, nemusíte byť zbytočne taktná, dobre? Hneď na úvod vám. Ne, taktná. Ja bych řekla tak dva. Dva je slušný typ, uvidíme, ako to dopadne. Dva. Dobre, no tak ja musím povedať iné otázka. Číslo. Jednotka, trojka, peťka. Peť. Jeden. Jeden hovorí Maroš. Jeden bude vedieť, čo je hermelín. No, bude to zložité určite. Ne, ja si myslím, napokon už to tu šumí aj v našom dave. Do prvého radu posielame v prvom rade juniora a ten už sa dozvie, čo a ako. Ako je to s tým hermelínovým plášťom? Je to asi kožušina takého zvieratka nejakého. Áno, zhráno sa ja z lasičky. Správne, zimný kožuš. Zimný koval, povedal. Hermelín je sír. Ale z čoho sa vyrába hermelínový plášť? Hermelín smrzí. Máte plášť? Ja mám plášť, ale nie hermelínový, je? No vyčinený. Čo tam máte vnútri? No, očuch... Hermelín tam nemám. No. Očucháme. Je tam hermelín. Ale vy ho tam, už ho máte nasprejovaného, máte už. Tak to už nie tak cíti. No. Takže hermelínový plášť je aký plášť? Taký, čo smrdí. Hermelín je sír, ale z čoho sa vyrába hermelínový plášť? Hermelín je hermelínový plášť. Čo to je, aký hermelínový? Ten nepremokavý voláky. Vy ste si obliekli hermelínový plášť? Ono také na oheň niečo neprepáli. Také voláčo. Ja to zamiem, chlapče. Ja už som, víš koľko zo školy, ja som predavačka bola, tam som sa len o tovare takýmto, čo sa je, až neviem, takéto... Hermelínový plášť ste tam nemali? Určite, veď už som zabudla, že tam do školy chodila. Hermelín je sír. Viete, z čoho sa vyrába hermelínový plášť? Neviem, kam mám hermelínový plášť zaradiť, ale určite to nebude zo syra, neviem. Ako si to predstaviť, dá sa to nosiť, alebo ako by ste to použili, hermelínový plášť? Možno hasiči ho využívajú pri hasení. Čo, si ho oblečú, alebo čo? Oblečú si ho, aby boli chránení pred ohňom, keď idú na nejaký výjazd a musia hasiť. Názov si ako vyslúžil teda? Podľa akej vlastnosti? Hermelínu. Neviem, tak keď robím doma hermelín, tak ho môžem celkom dlho ako grilovať a tiež je odolný. On sa iba roztečie, ale v podstate stále sa dá konzumovať, tak asi podľa toho. Hermelín je sír. Viete, z čoho sa vyrába hermelínový plášť? Z hermelínu. No, ale to je také malé zvieratko. Povedzte mi, hermelín je sír. Z čoho sa vyrába hermelínový plášť? Tak zo síru, ne? Vy ste si obliekli. Ne, to je tam, do obchodoch. Kde v obchodoch? No, kde predávajú síry. Vy ste šli do potravín a povedali by ste, že chcete hermelínový plášť, tak čo dostanete? Hermelínový plášť? Nevím, keby ho mali, tak by mu im to dali asi, ne? Jak to vôbec vyzerá? Takto, jak sa to volá tá? Zastierano. Prečo to máme hermelínový plášť? Aby sme nezašpinili sa s hermelínem. S čím sírom? Hermelín je sír, ale z čoho sa vyrába hermelínový plášť?
Plášť, čo sa... Čo, zo sinu. Zo sinu. A na čo slúži taký plášť? Na vodu. Na vodu. Ako na vodu? Čiže keď sa ide plášť, keď je teplo, niekto ide na plášť, tam sa slúži, sadne, násyp. Ďakujem, tam chce leží. Plášti? Áno. Hermelín je syr, ale viete, z čoho sa vyrába hermelínový plášť? Hermelínový plášť? Väčšinou z kožušiny. Neviem, či hranostaj, alebo niečo podobné. A to nosí? Nosili to páni, vladári. Hermelínový plášť, teraz neviem, že či je to nejaký výrobok na jedenie, či sa tak volá výrobok na jedenie, alebo či je to odev. Takže neviem vám povedať. Chceli by ste sa obliecť do hermelínu? No asi by som smrdel. Hermelínový plášť je určený pre koho? Pre smradlavých ľudí? A keď ideš na plášť, je leto. No, no. Dáš si hermen. Vezmeš si slnečník, uterák, ideš na plášť. No. Ťažká to bola otázka. I ja měl problémy. Ale nakoniec predsa len dve správne odpovede posúvajú do vedenia v prvom kole nášho dnešného vydania relácie Janu Krausovú. Dobre. To ste počuli. Teraz by ste mali vybrať halus. To znamená niečo, čo má najviac odstrelný dekel. Ja myslím, ten plášť, že keď ideš na plášť, to je halus absolútna. Áno, no, lebo ja chodím rád na plášť. My chodíme do Tajska na plášť. Áno, áno, áno. Piesková plášť. Piesková plášť. A hodíš si plášť na plášť. Jak Brňáci hovoria, budem šalino napríkl, dáme dečment pod globus a budem honiť zócnu. To je v preklade, že pôjdeme električkou na priehradu, dáme si deku pod hlavu a budeme sa opalovať. To je brňácky hantec. Áno, legendárny. Dobre, Maroš, máme vybrané teda. Janka, súhlasíte? Ja taky súhlasím. Super, zaradené do našej hitparády. My ideme ďalej. Budeme potrebovať ručičky, hej, ja už vám tak trošku radím, že keď máme juho-západ, tak je to smer medzi juhom a západom, hej. Otázka pre 8 respondentov, ktorým smerom sa nachádza severovýchod. Dobre, u 8 sme sa pýtali, Maroš začína, koľko budú vedieť? Keď juho-západ je medzi juhom a západom, kde sa nachádza severovýchod? Ktorým smerom to je? To je pekelná otázka, naozaj. Lebo keď nakoniec poznáme svojich ľudí v uliciach. Tak teraz skúsim ja tú dvojku. Keď je tá dvojka šťastná. Dvojka bola šťastná v prvom kole pre Janku Krausovú. A ja jedničku teda. Tak ste si to vymenili, presne naopak. Ako to celé dopadne, dozvieme sa. Dievčatá, vidím už to. Ktorá pôjde odpovedať? To necháme na juniora. Pozri sa, všetci sú ticho. Sever, východ. No medzi severom a východom. A teraz juhozápad. Medzi juhom a západom. Ale je to správne. Juhozápad sa nachádza medzi juhom a západom. Viete, ktorým smerom sa nachádza severovýchod? Severovýchod za mnou. Severovýchod. Áno, áno. Vždy za vami, kdekoľvek stojíte, je severovýchod. Keď je za mnou, tak si poviem, že predo mnou není, tak je za mnou. A keď je za mnou, zase je predo mnou. Pre mňa to je tak. Keď budete chcieť vedieť, že kde je severovýchod, tak ako sa postavíte? Tak pôjdem po svojom vlastnom rozume, lebo ja v tomto neverím kompasov. Tak pôjdem si svojou vlastnou cestou, aj tak zablúdim, aj tak. Že chcete ísť na severovýchod, tak ako sa otočíte teda k tomu? Sever, východ, za mnou. Aj tam máš ľudia súpi, aj tam, aj tam, aj tam, tak to mám jedno, aj tak by som sa nedostal domov. Juhozápad sa nachádza medzi juhom a západom. Ktorým smerom sa ale nachádza severovýchod? Ježiško, to sú títo zemepis, som nemala rady, hýbaj te do keľu. Zemepis, to má dobre, tak povedla, bože, tánčak, aj sprost. Jaj, no sever, my sme čo? My sme juho, nie? Toto Maďari, že sme akože Seregalande. Ja si tam z Piešťan pochádzam, len som sem prišla za robotu. Piešťani nevíte, kde sú? Severo... A kde je to juh? Čo to? Juhozápad je medzi juhom a západom. A kde je severovýchod? Medzi severom a východom asi, nie?
Juh, západ sa nachádza medzi juhom a západom. Viete, ktorým smerom sa nachádza severovýchod? Medzi juhom a západom, ne? Čo, tiež. Je to možné, že tým istým smerom? No, pretože... Je to... Medzi nima, tak si myslím, aspoň ja. Si to naučili toto? No... V prvom predmete sme sa to učili. Na dejepise. Juh, západ sa nachádza medzi juhom a západom. Ale ktorým smerom sa nachádza severovýchod? Na severovýchode. A to je ktorým smerom? Smerom... Keď si predstavíš buzolu... Viem, čo je buzola, hej? Tak, kde je tam ten severovýchod? Dole. A juhozápad? Hore. A bola si niekedy na orientačnom behu? Nie. Ja viem prečo. Máš to trošku prehádzané. Juhozápad sa nachádza medzi juhom a západom. Viete, ktorým smerom sa nachádza severovýchod? Takto. Takto, takto. Medzi? Medzi západem a východem. Ako sa tomu hovorí severovýchod? Tak, lebo to je tu. Juhozápad sa nachádza medzi juhom a západom. Ktorým smerom sa nachádza severovýchod? Severovýchod? Tak máme buzolu. Teraz nemáme, ale máme, predstavme si buzolu. Tak kde je ten severovýchod? Ja sa riadím podľa prírody, idem kade chcem, ale vyprávim tam, kde chcem. Kde vôjde do hory, tam aj vyjdem, nepotrebujem buzolu, nepotrebujem nič. Akurát, že nepotrebujem ja takéto, ne, to nenosím. To dosť, a ty tú buzolu, čo nevedia, trafiť z hory von. Teraz, keď mi poviete, že kde je severovýchod? Ako ste na to prišli? No medzi severom a východom, jasne. Juhozápad sa nachádza medzi juhom a západom. Viete, ktorým smerom sa nachádza severovýchod? Severovýchod. Severovýchod. Tak, takto, ako jak do takého L-ka by som povedala. Toto je sever, fúka vietor, ako tedy je zima. A tam východ, tam slniečko vychádza tak. Oni sú tak akože v spolu. Tak tam je sever a... A tam je ten východ. Lebo vieš, že tam, kde ja bývam, tam slnko zapadá. Vždycky vidím sa z okna, no. On sa na severovýchod sa nachádza medzi juhom a západom. Povedzte mi, juhozápad sa nachádza medzi juhom a západom. Ale ktorý smerom sa nachádza severovýchod? Južný pol a severný pol. Južný pol a severný pol. Áno, to je medzi tým. Čo to pozná, to neviem. Ja to tiež neviem, ak ma to napadne. Ale víte, prečo to napadne? Lebo toto držíte v prčáku, kvôli, vy odkáto furt, berete tieto kone, otázky a taký... Áno, keď sa radšej opýtali, koľko má vrabec noh. Koľko má vrabec noh? Ne, vrabec. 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 Koľko má noh? Dve. No vidíte, aký ste múdry. Veľa kandidátov na halúze. Koľko sme mali správnych odpovedí? Dve. No, tak vyzerá, že tá dvojka naozaj, naozaj nosí šťastie. Maroš Kramár vyrovnáva 1-1. No a úroda halúzy. Ktorú halúz vybrať? Vrabec. No, dohodnite sa vy. Ja poznám, že polohu na vrabca. A to je aká? Že ona leží v posteli a ty skáčeš okolo postele a vykrekuješ čím, čím, čím. Slovenskej neznáme doma. Ja som dobrá. To je takové slovenské, ten u nás doma neznáme. Karel ešte neskáče čím, čím. Dobre. Tak ja neviem, ktorú dáme halus, Jani? Aj prvý bol dobrý, inak. Ten kade chodím, tade chodím, aj no. Tak zablúdim. No, to sa mi taký ten bol tiež dobrý, ale Vrabčák tiež bol Vrabčák dobrý. Do finále. Dohodíte sa vy. Vrabčák do finále. Tak Vrabčák do finále. Vrabčák do finále ako číslo 2. Dobre, tak sa budeme pýtať na Maroša. Je pravda, že Maroš sa tajne živil ako gigolo?
Ja si myslím, že počúvaj, ako ak nás sleduje ľubovoľný bulvárny redaktor, tak ten sa rochní, jak prasa v bahne. Poznámky už má tretiu. Tak čo myslíš? Tak ja myslím, že tohle. Nie. Ak isté, že nie. Nie. Tomu by sme neverili. Nie, to iba. Ja som robil takú pesničku Just a Gigolo do televízie. S Jurajom Kukurom sme to naspievali spolu. A keď som sa to doma učil, taká tam je text. Ja som len gigolo, žen romantických žen, pre každú z vás solo mám. A to, že sa to doma učil, tie texty a mali tiež, Timur vtedy to počúval. A raz som tak odchádzal na tom našom červenom športovom veteráne z domu a my máme záhradu nad garážami vlastne a Mali stal pri tom zábradli a ja som odchádzal a Mali na celú ulicu kričal: Ahoj, gigolo! Ideme na ďalšiu otázku? Áno, podľa mňa otázka je taká špekulatívna, lebo neviem, či môže byť, alebo nemôže byť pravda, že Maroš by mohol učiť sexuálnu výchovu. Je to pravda, alebo nie je pravda? Pozrite sa na neho. Áno, jedna z našich diváčok je presvedčená, že praktickú časť máš zmáknutú. Ako nakoniec každý poriadny chlap v tvojom veku. A, no, schválne, Janka, áno alebo nie? Ja nemám tú skúsenosť, ale... Čo si zala? Áno. Tak když to říkaj holky tady. Ja viem. Ale to neznamená, že oni majú tú skúsenosť. Je pravda, že tak mohol by som niečo o tom učiť. No. Učil som môjho syna, totiž. Ja si pamätám, keď som bol malý, že mňa to učil dedo. Dedo ma raz obral a všetko mi to nakreslil, porozprával, že ako sa to robí, ako detičky sa rodia a tak. A ja som si na to spomenul, raz sme pozerali televízor doma a to bol môj syn Timurko, taký ešte malinký, asi 6 rokov. A my sme tie deti vždy učili, keď boli nejaké tie erotické scény, takže buď sme prepli, alebo sme povedali, zakry si oči. Tak oni tak nepozerali, že ten sa mal 6 rokov, boskávali sa tam a Timur si zakrýval oči. A čo si zakrývaš oči? On že, oni majú sex. Jo, nie, však oni sa len boskávajú. Nie, tato, oni majú sex. A vtedy som si uvedomil, aha, chybička nejaká vo výchove. Aha. Teraz som si predstavil, že malý pôjde ráno do školy a ja mu dám pusu a on povie v škole, že sme mali sex a mňa zavolí. On si, tak to nemôžem takto nechať, tak som ho zobral na obed a boli sme na obede spolu a tak som mu vysvetloval, presne som si spomenul na toho môjho deda, jak mi to vtedy pobohlo, že som povysvetloval, jak čo to všetko robí. A Mali tak počúval v tej reštaurácii a aj prestal jesť, len počúval. A po tej polhodine hovorí, táto, takže vy ste už mali 3-krát sex s mamou? Žena, ako hovorí manželovi, že chodte mu synovi, ktoré sa bude mať 14, chodí mu vysvetliť, ako to celé je, tak na nejakom príklade včeličky alebo niečo. Tak on príde za synom, hovorí, synu, vieš, keď sme boli teraz na dovolenke v tom Chorvátsku. No, tie dve Chorvátky, keď mama bola na tej babskej jazde tam, čo sme s nimi robili. No, presne tak to robia včeli. Je pravda, že Maroš prijal pozvanie do našej relácie len preto, aby sme nerozprávali príbehy o synovi. To znamená, že čakáme, kedy Timur dorastie a bude rozprávať príbehy na... Povedzme, že to bol niečo úplne cudzieho človeka syn. Nie, on... Bo minule som niekde povedal v televízii, že keď bol ešte chodil do školky, malinký bol, tak som sa ho, keď prišiel domov, pýtal, že... A už si sa boskával s niekým, že áno, a môže, že s kým? S Karolom. S Karolom, ktorý ste vzali. Samozrejme. Oci, mal som prvý sex. No dobre, synak, veď sadni si a povedz mi o tom niečo. Nemôžem sedieť ešte. To ešte pokračuje. To nevadí, hlavne, že to nebol komunista. Ani tak bolo, ešte aj tak sa hovorilo. To sú presne tie, že mama, budem sa ženiť. Koho si berieš, susedovho Karola? Čo si, toho luterána? No tak, ale toto som povedal niekde minule a
Malý prišiel domov, Kimmel povedal, to mi už nerobí to táto. Že to v škole sa mi smejú, že sa s Karolom bozkávam. A naviac ani to nebol Karol. Je pravda, že Maroš má krycie meno Herkules? Je to pravda, alebo nie je to pravda? Krycie meno Herkules. Hovoria mu tak? Tak sa pozri na mňa, tak je to jasné. Ja to neviem, no ale tak ako podľa vás musím asi tohle, no tak ja neviem, tu sa asi niečo takového tady stalo. Nie, ale určite je za tým nejaký príbeh, ktorý stojí za to. No. Nie, to bola historka, to nie je moja, to je Janka Kronera historka. Mm-hmm. Raz išiel po ulici a bola tam taká rómska rodina a si ho tak všimli a maminka hovorí: deti, pozrite, to je ten, vidíte ho? Deti pozerali všetkých takých 7 detí. No čo, nepoznáte, pozrite ho. A všetci pozerajú na toho Jana, a Jano už tak išiel pyšne. A ten, no tak nepoznáte, to je ten, A ten najmenší, Herkules. Herkules, Ešte jedna otázka, pretože zatiaľ to remíza. Mm-hmm. Ak hovoríme o futbalistoch krajiny Galského Kohúta, o akých futbalistoch je reč? To už budeme zisťovať. Ty k tabuli. Vy už asi tušíte, že ideme k tabuli a na ďalšie kolo našej súťaže. Siedmých sme sa pýtali, o ktorých futbalistov teda ide. Futbalistky už si hovoria. Koľko vedeli správne odpovedať? No, futbalisti Galského Kohúta. Posledne bol úspešnejší Maroš Kramár. Poprosíme teda Janku Krausovú. Zádumčivý pohľad. Ty si jak na maturite, prosím, nerozmýšľaj toľko. Prátky tam nejaké číslo. Ja bych tam řekla, že dva zase, no. Dvojka zatiaľ je teda tou cifrou, ktorá je víťaznou. Ja si požičam tvoju jednotku teraz. Zase, vy si to striedate. Tu je ešte iné číslo ako dvojka, ako jednotka. A jednotka teda neboli ešte. No, uvidíme. Netreba. Uvidíme. Zatiaľ vždy to jedno číslo vyhralo. No. Tak ako? Junior, prosím ťa, prever túto naše diváctvo. Ono, ocitnúť sa v prvej rade, viete, to sú nielen práva byť na obrazovke často, ale aj povinnosti. Akým hráčom hovoríme, že sú to hráči krajiny Galského Kohúta? Tak hovoríme o francúzskych futbalistoch. Á, bravo, bravo. Niekto bude hovoriť o futbalistoch z krajiny Galského Kohúta. O akých futbalistoch bude reč? O teplých. A teda, vy ste futbalista? Ja som futbalista. Prečo? Lebo to nenávidím. Sú všetci futbalisti teplí. Lebo sa o seba starajú. A ja sa o seba trochu starám, ale nie moc. Ale Beckham není teplý. A tak vyzerá tak. Keď niekto bude hovoriť o futbalistoch z krajiny Galského Kohúta, akých futbalistov, o akých futbalistoch bude reč? Galský. Galia, odtiaľ bol Asterix a Obelix. No áno. A to bolo? Francúzi. Keď vám niekto bude hovoriť o futbalistoch z krajiny Galského Kohúta, o akých futbalistoch bude reč? Čeho, jak? Futbalistoch z krajiny Galského Kohúta, keď vám bude niekto vravieť, o akých futbalistoch bude reč? Z Galského Kohúta? Z Golska? Golsko? To není, to neexistuje. To bude nejaký to je nejaká halus. Krajina Galského Kohúta, futbalisti reprezentujú túto krajinu, sú celkom dobrí. No proste to budeme my. Čo sme my kohúti? Lebo všetkých oglveme. Všetko. Keď vám niekto bude hovoriť o futbalistoch z krajiny Galského Kohúta, o akých futbalistoch bude reč? Futbalisti z Galského Kohúta? Z Galského Kohúta? To môže byť to asi niekde tam z Ameriky. Z Ameriky, lebo u nás také není. Lebo oni chodia aj zo všetkých zo zahraničia sa chodia, zo všetkých štátov. V ktorej časti Ameriky? To bude z Ameriky, napríklad, to môže byť zo Severnej Ameriky. Keď vám niekto bude hovoriť o futbalistoch z krajiny Galského Kohúta, o akých futbalistoch bude reč? Galského Kohúta? No tak myslím, že Galský Kohút to majú Francúzi.
Keď niekto bude hovoriť o futbalistoch z krajiny Galského Kohúta, o akých futbalistoch bude reč? Galský Kohút. Tak neviem, nejaké sliepky podľa mňa. Tam bude hydina behať. Keď vám niekto bude hovoriť o futbalistoch z krajiny Galského Kohúta, o akých futbalistoch bude reč? Obi dvoch športovcov mám doma, toto Peter neprežije, keď to zbadal. Uha. No, my tu čierni, nie, tu papulnaty, nie, tu škaredy. Kde oni majú toho Galského Kohúta? Nemajú tuto na prsách to, alebo tuto, jak je náš oný, jak je náš Ježišmaria Hamžík, tenho Kohúta, sú všetky decka sa zbláznili a už musá mať Kohúta. Neviem, je pekný herec, všetko, ale až taký pekný. Víte tu, ani Kohúta, zuby veľké, okulárne, nemecké. Dobrý je, ale pekný, neviem, vy ste krajší obyvateľ. Tak vám ďakujeme. O moc. Povedz mi teda. A on má toho Galského Kohúta? On je z krajiny Galského Kohúta? Nie, on je, neviem, od táto minule sa ženev, má dvoch synov, nie, ešte sa len minule ženev, myslím si, keby náhodou zomrev, aby vdova brala penáze, a keď si není ženatý so mnou a zomrieš, sme len druh družka, dostanem prd. V podstate mali sme to aj na záver s malou právnou poradňou, čo my nie. Aj sme sa dozvedeli, čo za fešáka je jeden z našich top reprezentantov. No ale správne odpovede opäť boli dve, ak dobre rátam. To znamená, tá magická dvojka prináša šťastie. Jana Krausová, ďalší bod. Bleskovo, vyberme najväčšiu halus. Tá pani, čo všetkým tie peniaze závidí. Že zarábajú. Aj mne na začiatku hovorila, že aj synovia už zarábajú. Všetci zarábajú. A v Čechách mluvím česky. Všetko je vadí. Má prehľad, no. To je tá teta z Piešťan. Tá, kto vie, či ešte žije. Kto vie, či ešte žije, lebo vravela, alebo teda niekto z jej príbuzných, že Peter toto neprežije, keď nebudem vedieť. Sportovci. Peter, držíme palce, veľa zdravia želáme. Takže sedmička do finále. Vybavené. Opäť siedmi. Neviem, či ty istý, a tých sa budeme pýtať, koľko trvalo 15. storočie a koľko 16. storočie. Bože, cítim tú záľudnosť tam. Siedmi boli. Bude to veľká mágia. Opäť, Maroš, začínaš, keďže si prehral posledné kolo. Tak ale toto by mohli teda predchádzajúce? Vedieť. Všetci. Ale teraz, keby si mal akože doplniť ten vzor, ktorý tam je, tak by si mal ísť na dvojku. Áno. Pani Jana na jednotku a mal by si vyhrať, teoreticky. Teoreticky, áno, tak daj dvojku. Dáme dvojku, aj, ale keď si myslíš, že toto by mohli vedieť aj traja. Aby to takticky za úplne iný koniec nezobrala ja, pani Jana Krausová. No a teraz dá sedmičku, alebo dá trojku. A... Čiže? Čo myslíte? Zopakujem sa. Teraz, ak by ste mali prehrať, a chceli prehrať, tak ne, by ste mali... Ne, to neraďte mne, ne. Ja tam dám trojku. Maroš. Myslel som na vás, že to takticky chytíte úplne iným spôsobom a tak sa to aj stalo. A čo to prinesie, to sa dozvieme už malo chvíľu, ale... No, nie. Nebudem ťa preháňať, junior. Rovnako aj 15. aj 16. ktorékoľvek storočie sa vyznačuje tým, americkí vedci zistili, že má 100 rokov. Viete, koľko rokov trvalo 15. storočie a koľko 16. storočie? 5. 16. to je koľko? Toľko, čo aj 15. Čiže, koľko storočí sa dožije človek, keď jedno storočí trvá 5 rokov? Ne, niekedy aj 2. 2 storočia. Máte, no? Aj 10 rokov. Takže jedno storočí je 5. No, tak teda oné. 3. 3 roky? To je ešte... Ešte lepšie. Takže to znamená, že kebyže sa prežijem 200 ročia, tak mám 6 rokov? No ne, však teda. To nemusíte mieť 6 rokov. Koľko teda? Dajme tomu, v tom jednom storočí, keď sa narodíte, budete 2 roky. A tom ďalším storočí budete 50 rokov, tak budete mať 52 rokov. A to celé storočí trvá koľko? Jedno celé? 5. 5 rokov. Vy máte koľko storočí za sebou? Ja? Jedno. Ja za sebou už 3. 3 storočia. Si pamätáte, aké to bolo pred 3 storočiami? Aké to bolo pred 3 storočiami?
No si, hej, Ježiš, ja si nepamätám, čo som robil včera. Ne, to ešte dnes, to ne, pred rokma. Koľko rokov trvalo 15. storočie a koľko rokov trvalo 16. storočie? 15. storočie... 15. storočie trvalo... 150 rokov a 16. storočie 1600 rokov, 160 rokov. Teraz máme aké storočie? Teraz máme 21. storočie. To bude trvať koľko rokov? To bude trvať... Ja, veď počty, ja tak dobre, ja som aj v bufete robila. Toto 21. storočie bude trvať 100 rokov, bude trvať. No, 100 rokov, áno. Teda 15. storočie trvalo? 15. storočie potom trvalo to len 15 rokov. Čo? Ja si tak myslím, alebo niekedy sa mi nedarí dobre počítať. Niekedy tak dobre počítam ešte skôr, než obchode, tak mi majú vydať teraz 15. storočie. To si myslím tiež 100 rokov malo trvať. To je jedno, či je 21. alebo 15. 16. A 16. tiež 100 rokov. Koľko rokov trvalo 15. storočie a koľko 16. storočie? Ten 15 je okolo 4, a to je 16, to viac, to okolo 10 rokov. Koľko rokov má 21. storočie? Fú, to veľmi veľa. Koľko? Okolo 1 milión rokov. Koľko rokov trvalo 15. a koľko 16. storočie? 16. storočie. Však len hen. Jeden rok. Jeden starý. 15. 15, takisto. Teraz máme aké storočie? Teraz aké máme storočie? Storočie sme, nemáme storočie. Máme teraz. Však normálne, rok 2015. Koľko rokov trvalo 15. a koľko 16. storočie? Čak asi 15 a 16 rokov, nie? Keď je 15, jak 30 ročá vojna, keby ste sa pýtali, koľko trvalo. 30 rokov, nie? Teraz je aké storočie? Teraz je 21. storočie. To bude trvať koľko rokov? Ja neviem, 10. Niečo to 15. trvalo 15? Ja neviem, však ja som není toľko, ja som v 50. roku narodená, ja som stará. Povedzte mi, koľko rokov trvalo 15. storočie a koľko 16. storočie? Čak 15. 15, 16. 16. 17. storočie? Tak isto 17. A keď máme teraz 21. storočie, tak koľko trvá rokov? Tak isto 21. 21. to je 21. Koľko teda rokov, alebo koľko storočí sme, ste napríklad vy na svete? Ja? A treci? Storočie? Storočie 19. ne? 1900. Áno, 19. storočí. Teraz je aké storočie? 21. Dve storočia ste tu medzi nami. No? Zráte dobre. Áno. A to? A ne? Však keď sa pestujem. Viete mi povedať, koľko rokov trvalo 15. storočie, koľko 16. Koľko môže 15 rokov nemohol tu mať? Vždycky jeden rok. 16. No taký sú jeden rok. Teraz máme aké storočie? Mám nové zuby, nemôžem vyprávať. No, zuby sa musím zabehávať. Janka, ja som vás naviedol trošku, aby sme zmenili tie čísla. Keby sme boli ostali pri tej jednotke, mohlo to byť víťazstvo druhé za sebou, ale tešíme sa, lebo všetko nám ide podľa excelentného vzorca. To znamená, že Maroš Kramár vyhráva. Ja som taký rád za Maroša teraz, lebo som ťa v podstate nevedomky naviedol a áno. Takmer potopil. Ideme vyberať halus, ktorá by to mohla byť. Tá posledná? Tá sedmička. Asi, že no. Je ale sedmičku. To bola šupa, no. To bolo výborné. Dlho sa vypoznáte, alebo odkiaľ sa vypoznáte? No tak to už tu padlo, ja som počul tam, jak sa pýtali na teba. Na tú Pavlinku? Pavlinku spomínam. Ale ja si nevzpomínam, to si ty nemôžeš spomínať, ja to teraz neviem, či to môže povedať na hlas, ale ja som vtedy bol malinký úplne.
No ale to si teda malinký nebyl, protože hele mě, já už jsem měla Davida a to ne, to ne, to ne. To ale my máme věc společného. To, no. Potom jsme se dali vlastně, my máme syna společného. Davida. Davida. Toho právě. Ano. Jako společného. No to mě, raz telefonovali domů, že chcou robit rozprávku z České televize. Já hovorím, prepáčte, ale na prince jsem už starý a oni ma dost teda nahněvali, lebo povedali, že my vás chceme už na krála. A syna? A syna? Syna hrál David. No. Syna hrál David. Tak, můj David. No. No, no, no. A Šaška hrál Honza. Honza. A jezdili oba dva na koni. Všichni tři. Ne, tam jezdili na koni. No ty taky. No, jo, ale Honza na Somárovi. Jo, na Oslovi. Na Oslovi, na Oslovi, no. To se hovorí, že keď jdeš... To je ta epileptická jazda, ano. Že keď jdeš do Slovenska, do Čech, tak musíš presadat zo Somára na Osla. Ano. A jdeš z Riti do Riti. Ale já jsem hrála... Já jsem ještě chtěla říct, že my jsme spolu hráli vlastně pár, teda jsme zkoušeli divadelní představení. My jsme zkoušeli spolu divadelní hru asi 4 dny. Ano, tak on zdrhnul. Já jsem potom odišel, lebo jsem ti mal hrát syna a to jsem povedal, to nejde. Syna a pak ještě toho studenta, já jsem měla hrát prostitutku. To. Já vám musím povedat, úžasný zážitok z toho zkoušení. To jsem prvýkrát zažil, keď se manželka těší, že manžel má nevlastné dieťa. My jsme seděli, to bylo vtedy, keď se zjišťovalo Honza z toho syna, čo má. Ano, ano. A to si pamätám, raz zazvonil tebe telefon a ty si zvíhla, ano, ano, Honziku, jo. Jo. Ne, nekeď. Fakt je tvůj. No to je úžasný. Ale to je fantastický. No to je super úplně. To musíme oslavit. No, já potom počuval. Ty se těšíš, že tvoj bývalý manžel má nemanželský. Ano, to je super. No to celá rodina. To se hovorí bezhraničná láska. To bylo úžasné. Tak bylo, no protože to jsme i s Ivankou teda seděli u monitoru a tam vyjelo DNA prostě toho jeho prvního syna, který byl z takového mladického nerozvoje podobný jako ten tvůj, ne, tam nebylo dítě v tom, ale no, měl ty tvoje výjezdy do ciziny a tak. On měl výjezdy tenkrát do Rumburka a tam se seznámil s nějakým děvčetem a zkrátka nepamatoval si to, nepamatoval si to. No ale syn se přihlásil už jako dospělý, ale je to klon úplnej Honzův, takže ale podobají se velmi, ano. A výborně i tedy mentálně a tak. No a když mu napsal... Já si to povedal, jako keby to byl zázrak. Zaujímavé, ale mentálně. Já mi tedy hovoril, že on keď písal ty prvé maily, vlastně tak Honzo... Jáchym malej, ten nejmenší, chodil kolem a říkal, tati, proč se na sebe koukáš? On mu posílal fotky, ten a ten malej, ten špunt nejmenší, říkal, co na sebe koukáš, ty jsi nějaký divnej, ne? No a on vlastně nepořád říkal, to může říct každý, rozum, že já říkám, tohle už teda nemůže říct každý. A ty je Maroš Hereš, je taký, který se drží scénára, alebo improvizuje? Maroš hodně improvizuje. Lebo se neučí texty. No, vše o mužích, ne, to je velmi oblíbený, velice prodávaný představení, úplně tam narváno. Hraje se to kolik let? Asi o kterém představení hovoríme? Vše o mužích. Vše o mužích. Mm-hmm. No a toto vše o mužích je také představení, které na premiére malo hodinu 40, ale má 3 hodiny. No, právě. Tak to je o té ale improvizácii. Je to jeho zásluha. Aha, je to to, že režisér odjde a vlastně inscenácia žije vlastným životom, ano? Tak to byl autor, byl na premiére a pýtal se, že proč je to také vážné? A já hovorím, nebojte se, odjde režisérka, tak 10 repríz nám dajte a bude to veselo hrát. Aros, a tamto hráš po česky, to znamená, že ako hovorila pani Žikaš. Mne nevyčítajú, že hovorím po česky v Čechálii. Naopak ja Čechov chodím učiť slovenčinu, lebo oni už nepočujú vôbec nikde. Tam nikde nie je. Takže napríklad Všeho mužích tam hrám 3 postavy v slovenčine a jednu postavu v češtine, kde hrám otca tým dvom, takže ako rodina hovoríme v jednom jazyku, ale všetky ostatné postavy hrám v slovenčine a dokonca si tam robím srandu a vyučujem ich češtinu napríklad. Dokonca im hovorím, že také veci, akože je im ľúto, určite chlapci niečomu nerozumejú, akože, tak som si tam vymyslel, no jo, to je vidieť, že vám chýbajú tie slovenské pondelky. Vieš, že už nerozumiete. A potom im poviem, že ale nič si z toho nerobte, teraz budete mať Babišové stredy. Dobre, to bol naozaj veľmi rýchly, veľmi príjemný exkurs
medzi našich dvoch hostí. Vieš, čo je zvláštne, že tým našim hokejistom nevyčítajú, že hovoria po anglicky. Alebo Petrovi Dvorskému, že spia po taliansky v Laskale. Vieš, si týmto nevyčítala. Na mňa by mali byť pyšní. Môžu, od teraz. Na mňa by mali by pyšní, že Slovák sa naučil tak po česky, že môže hrať v inom jazyku. Nie je svinia. Ale je mi to jedno, lebo ja za deň zarobím toľko, čo oni za mesiac. Až to je asi iná štúl, Marč. Tej budovky do pusy ešte horší. No ja idem v tabuli a ty už pomaličky pracuj s otázkou. Čo podľa slovenského príslovia zožne ten, kto seje vietor? Pýtali sme sa siedmich. Koľky to budú vedieť? Pani Jana začína. Kto seje vietor? Tak sa zhorí ozýva. Áno? Dobre? V tomto duchu? A sa ucho otrhne. Áno, áno, áno. To druhé mu jamu kope, ten je hromár. To je slovenský požekadlo? No nie, nie, to nie. Kto druhému jamu kope, sám do nej spadne, áno. Ale... Ne s tým vietrem. No, to je príslovie, že kto seje vietor, zožne a chceme vedieť... Ale určite aj v Čechách je to porekadlo. Kto seje vítr, ne? Mm-hmm. No ja viem, no tak jednu dám. Jednu, jo? A seje je. Tak no, jednotku už nemám, čo môžem dať? Nulu nemôžem dať, dvojku dám. Dvojčku môžeš dať, a môžeš dať aj nulu, ak by si chcel. Magické číslo to vyhraje. Aj nulu môžem dať. No ale dvojka zatiaľ akože vždy prinášala víťazstvo, Maroš, ako je múdre sadiť, vieš, v poslednom kole. Takýmto spôsobom. No čo? Ideme sa opýtať našich diváčok? Tak poďme, v tomto kole to zistíme. Ako to teda je s tou správnou odpoveďou? Kto seje vietor, žne? Búrku. Toto je spolupráca. Čo podľa slovenského príslovia zožne ten, kto seje vietor? Ten, kto žene seje vietor, seje? Povedzte mi, kto sa zhorí ozýva, tak to máte, také šeliaké. Kade vietor, tade plášť, sa hovorí. Áno, kade vietor, tade plášť. Tá. Bolo kto chytá v žite. A tak vždy hovorila, keď som bola ako frajera, kade vietor, tade plášť. Keď bol takýto voláky krpatý. Takým... Viem sa, ja keď nemal dom hotovo, to bolo... Nahánala ma do toho mama, ale som sa nedala. Máme si nemobili krpatí frajeri. Aj, no by boli prachatí, a to už... Lásku si nekúpiš, môj mi, ja by som taký... Všetko dobre, má domisko, všetko má. Nezala som, mi sa nepáčil, špatný, ryšavý bol. Dobrý. Sestrička, večer kúkajte, lebo títo ma napádajú. Zabijem ich, rozsekám. A nebola 163, sestrička moja. Evička, sestrička, kúk. Dobre. Viete, čo podľa slovenského príslovia zožne ten, čo seje vietor? Ten, kto seje vietor, žne búrku. Čo podľa slovenského príslovia zožne ten, čo seje vietor? Prievan. No však keď si zaseje, tak si aj úrodu vybere. Ale keď si zaseje a odfúkne mu vietor, tak nemá nic, má hobby. Však ne, keď vám vietor odveje, tak nemáte nic. Z toho vychádza aké ponaučenie? Že si máme dávať pozor, aby nám to neodfúklo. Viete, čo podľa slovenského príslovia zožne ten, čo seje vietor? Seje vietor, zožne búrku, tak sa mi zdá. Čo podľa slovenského príslovia zožne ten, kto seje vietor? Žatec je aj v Čechách. To je mesto Žatec. Že? Áno, je. A čo zožne ten, čo seje vietor? Čo zožene? Listy zožene. Vedela som, že? Nevedela? Vedela. Vy ste dobrá botanička ste vy. Čo podľa slovenského príslovia zožne ten, kto seje vietor? Po papuli. Tak, Maroš, plážovame. Vidíš, ja som to vedel, že tá dvojka bude nakoniec víťaznou. Aj v tomto kole vyhráva Maroš Kramára, definitívne strhol v úplnom závere víťazstvo na svoju stranu. Blahoželáme. Ďakujem. Ja si myslím, že... Je jednoznačná aj halus z tohto, čo sme mali možnosť počuť. Je to tak? Zhodneme sa na tom, že tá sedmička... Asi, že no. Je práve sedmičku. To bola šupa, no. To bolo výborné. Jednoznačné. Sedmička do finále.
Ďalšom zvolením pre poriadok, teda aby to bolo jasné a evidentné aj sčítané. Tri body dosiahol Maroš Kramár, dvakrát bodovala Jana Krausová, takže 3-2. Tak som sa snažil, aby som ťa nechal vybrať. Ale divné, nevyslím, ja som to rozhodla, ja som bola prvná. Milí naši hostia, my vám ďakujeme za návštevu. Ešte sa ale nelúčime, čaká nás ešte niekoľko malých povinností. Medzi ne patrí aj jedna z najpríjemnejších, to znamená odovzdávanie darčekov. A keďže pani Jana Krausová žije na zámku, dostane strašidlo na zámok. Á, ty, na a dosť sa to podobá na to, čo Honza dáva. Ten má väčší nos, ale panáček jeho. No Maroš od nás dostane, ten, kto je tu po 16. krát. Asi tak. Dostáva už darček osobnej hygieny. Na tú plášť. Na tú plášť. Na tú plášť. Nie som dokonalý, ale na niektorých miestach áno. Napríklad v našom štúdiu. Hej, tak ďakujem. To je dobrý. Áno, áno, áno. Dobre, toto sú naše darčeky a teraz vás už pozývame sledovať našu kompletnú 5-člennú hitparádu toho najlepšieho, čo ste vybrali vy, najväčších bizarností či najväčších halúzí. Tu je! Hermelín je syr, ale z čoho sa vyrába hermelínový plášť? Plášť, čo sa... Zo syru. Zo syru. Na čo slúži taký plášť? Na vodu. Na vodu. Ako na vodu? Však keď sedia pláštiť, keď je teplo, kto ide na plášť, tam sa sadne na zem. Ďakujem, tam chce leží. Plášti? Áno. Povedzte mi, juhozápad sa nachádza medzi juhom a západom. Ale ktorý smerom sa nachádza severovýchod? Južný pól a severný pól. No. Áno, to je medzi tým. Čo to pozná, to neví. Ja to tiež neví, ak to napadne. Ale víte, prečo to napadne? Lebo toto držíte v prčáku, ja ju odkáto furt. Berete tyto kone, otázky a také... Áno, keď sa radšo opýtali, koľko má vrabec noh. Koľko má vrabec noh? Ne, vrabec. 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 Koľko má noh? Dve. No vidíte, aký ste múdry. Keď vám niekto bude hovoriť o futbalistoch z krajiny Galského Kohúta, o akých futbalistoch bude reč? Obi dvoch športovcov mám doma, toto Peter neprežije, keď to zbadám. Uha. No, my tu čierni, nie, tu papulnatí, nie, tu škaredí. Kde oni majú toho Galského Kohúta? Nemajú tuto na prsách to, alebo tuto, jak je náš oný, jak je náš Ježišmária Hamžík, ten ho kohúta, šú všetky decka sa zbláznili a už musá mať kohúta. Neviem, pekný herec, všetko, ale až taký pekný. Vypetulány, kohúta, zuby veľké, okula, neviem, ať skôr. Dobrý je hra, ale pekný, neviem, vy ste krajší obyvateľ. Tak vám ďakujeme. O moc. Povedz si mi teda... A on má toho Galského Kohúta? On je z krajiny Galského Kohúta? Nie, on je, neviem, od táto minule sa ženev, má dvoch synov, nie, ešte sa len minule ženev, myslím si, keby náhodou zomrev, aby vdova brala penáze, keď si není ženatý so mnou a zomrieš, sme len druh družka, dostanem prd. Viete mi povedať, koľko rokov trvalo 15. storočie, koľko 16. Koľko môže 15 rokov nemohol tu mať? Vždycky jeden rok. 16. No taký sú jeden rok. Teraz máme aké storočie? Mám nové zuby, nemôžem vyprávať. Nové zuby sa musím zabehávať. Čo podľa slovenského príslovia zložne ten, kto seje vietor? Po papuli. No, už len to vyhodnotiť a to je opäť v rukách, respektíve... Aktuálne zatiaľ ešte v hlavách našich divákov a diváčok. Ideme sa opýtať, ktorá z dokrútok bola vám najsympatickejšia a zaslúži si aj odmenu. Trojka. Číslo 3. Podľa mňa číslo 3. Číslo 3. To trží za číslo 3. No, tak to bolo veľmi rýchle. To bolo naozaj po 3. Blahoželáme. Peťa, srdečne domov pozdravujeme. Vám, milá pani, ďakujeme pekne za veľmi dôležitý naozaj výklad a v podstate, ako už bolo povedané v našej relácii, aj za krátky právny servis a posielame vám za predpokladu, že sa s nami spojíte. Nie je to také zložité, vidíte to aktuálne na svojej televíznej obrazovke, aj 111 eur. Blahoželáme, ozvite sa. Z
jedným z vás sme sa už spojili, respektíve vy ste nám napísali otázku, zaradili sme a za odmenu posielame Martinovi Belicovi do Prievidze 111 eur. Blahoželáme. A ďakujeme. Takýto štedrý sme. Aj preto, že dnes sme ušetrili na honorároch. To asi ťažko, pretože dnes sme tu mali naozaj exkluzívnych hostí. Pani Jana Krausová, ďakujeme veľmi pekne, že ste si našli čas na našu reláciu. A Maroš Kramár, ďakujeme veľmi pekne. Ja ďakujem. Tak. Teraz už ako v divadle, nech sa páči na proscénium. Tak. Na vínu. Ďakujeme pekne. Maroško, ďakujeme pekne za nás. Želáme pekný večer z RTVS. Nájdite si nás aj v repríze. Premiéra tradične v útorok po 20. hodine. Prídeme aj o týždeň. Nikto nie je dokonalý. Pekný večer.